čaká nejaký Bryceau National Park. Neviem, čo môžeme očakávať. Takú inak, toto je nás. Smrekovina, borovica. Toto cíti, vieš, čo mi to Chorvátsko pripomína. Nie, Tatry. Je strašne Chorvátsko. Tatry ešte predtým, ako ich vykosili. A čo som to chcel? Skosili radne? Museli sme si kúpiť ročný National Park Pass za 80 dukátov na čo to bolo? Na rok. A do všetkých parkov. No a už vidím nejaké výhľady, je to vzrušujúce. Je to vzrušujúce, ako Davidov malý zadok. Ako môj veľký vták. A jeho malý penis. Ale že Bezuch má malý vták, pozrite sa na ňo. No. Fúha. No dobre. Už sa začína. That's a real deal. Right there. Ale ty kokos, pozri, normálne vstúpol do mláky a mne zajebal topánku, je to normálne. Poďme tu hore. A kde je tuto hamrovo kladivo? To by mal byť hammers, či torové kladivo, ješ hamrovo kladivo. Ideme tam, ale tam nemôžeš ísť. Prečo? Neviem, to by bolo asi na pokutu. Sem hore si zastať môžem? Poďme tu hore na tú skalu. Kde je to hamrovo kladivo? A to čo urobilo takéto hory? Tam bola voda alebo čo? Nemám šajnu. A ty kokos, to je niečo neskutočné. Čo je tam dole úplne? A myslíš, že aj tam dole sa dá chodiť? Že je tu nejaká túra alebo také niečo. No, fú, som. Toto je veľmi natisno. Aha. Tam niekde hore musí byť to torové kladivo. Ideš tam ďalej? Nebojíš sa? Čo by povedala na to tvoja mamulienka? Prečo je zamračené zóna teraz? Ty kokot. Stačí jeden krok a ameno. Ideme dole? Nebezpečné kamene. To je pravda, hore sa mi nechce ísť, tam sa odvezeme nejak autom. Jasné. Vidíš ešte niekde ľudí? Tam niekde na okrajoch? Že ja iba pozerám, že kam. Aha, tam hore, že? Ty kokos, oťa musí byť vyhľadka ako hovado. Vidíš to? Kde? Tak tam musíme ísť. Kde? Úplne tam hore, takí štyria sú tam na kraji, vidíš? Aha. Dobre, ešte tuto sa pôjdeme prejsť. Skoro som si zlomil nohu. Ale fotečky. Poďme tam ďalej, hore. Cítim nejakú sol v ústach, to odkiaľ. Krásna zeleň tuto. Čím, z čoho to je? Z jakej hliny alebo? To sú neuveriteľné úkazy toto.
Ináč tam vzadu... Kámo, to není cesta. Kde? Vidíš tam na druhej strane, tam ako keby bola prebúraný nejaký tunel. Kde? Také diery sú tam, vidíš? No. V tom bielom. Nevidíš tam nejaké auto alebo niečo? Lebo také niečo som si všimol, a videl som, že v Číne je také niečo, že normálne vybúrali do skaly takto tunel a že máš také výhľady. Hen to je extrém, pozri tam hore. To aký výhľad tam musí byť? Však to je snaď... To je oveľa vyššie, ako sme my teraz. Ale zase na druhú stranu my máme výhľad taký, na ten červený útes. Nikto ťa nenájde, čo? A tam niekto... Tam sa musí podľa mňa niekto dostať. Ale z druhej strany, alebo tak. Haló! Jej, to má... To je tuším zakázané, než vykrikovať v parku. Aspoň to mi hovorili v škole prírode a neviem. Zákazy sú na to, aby sa porušovali. Ja. Geology Talks. Rim Walk. Meet here. Aha, tam sú ľudia. Áno, poďme tam. Jak sa tam dá dostať? Ja, tam sú veľmi zaujímavé veci. Jak? No poďme sa. Tu nie sú schody? Sú. Kde? Tam. Ty kokos. Môžem skúsiť teda. Tak to som si mal zobrať náhradnú baterku, fakt. Ty kokos, to je ďalšie? To nemyslíš vážne. Bláha, aké gigantické. 1,3 mile road. Tak to je extrém. Kámo, a my sme toto chceli, že 5 minútovú zástavku. Aha, tu je to torové kladivo. Vidíš ho? Hej. Jak je to možné, že taká skala je tam? Vidíš to? Jak? Jak je to kurva možné? Wow. Ty kokos, to je na oči niečo neuveriteľné. Čo? Nechcem mať takéto to si umieme. No tak to ťažko si umieme. A tam sú fakt dobré veci. Ja. Oh my God. To proste... To, také, na také miesto sa nedostaneš. Tu keď niekto kopne hore do kameňa, tak ma trafi do plešiny, tak som vyriešený na celý život. Aha, puklina. To by bol dobrá foto. No. Toto miesto sú naozaj na vlastné nebezpečie. Ináč, ty kokos, tuto sa zgúľať. To rýchlo ide. Nevadí. Máme iné miesta, nudne, oveľa nudnejšie podľa mňa, kde môžeme nahrabať čas. Pekné schodíky. Takže tu máme nejaké okienko. Ty kokos, to si musím dávať pozor na hlavu. A nič moc teda. Čo to? No poď. Mal tu niekto aj niečo vymuroval. To prečo? Aj tam dole. To asi kvôli tým schodom. Respektíve chodníku. Vtipné ináč je.
že... Á, teda sa tu ide fotiť. Vtipne len, že my sme si toto miesto označili na mape, že na dve fotečky ideme ďalej. Tu ľudia tu idú na celé dené, možno aj viacňové tripy. Ale to tak býva, keď si dvaja meščania prídu na vidiek. Tam dole ma niekto fotí. Dole sa pôjde ľahko, ale hore to bude ťažké. Tu sú tie také zaujímavé veci dole, vieš, to Grand Canyon, čo tam chcem ísť dole, akože. Ale mohli by tu robiť výťah do ryti. Kokot, fú, do akého, daj pozor, lebo niekde je tak mokrý na to, keď sa šmykne, skončil si. To je blatové pohorie. Jaké okienko. Toto čo? Prečo na odrovať? Nedá sa tu nejaká ona? Nedá sa tomu fotiť tvoja hlava, len to okne. A neviem, neviem. Ale prečo tu nedajú výťah, mi povedz, čo? To piči, lebo si v prírode. Aj, tam som bol v prírode a bol tam výťah. Počíni sa. V Humerdane. Či, jak sa to volá, Humerdam. Počkaj, toto idem kamerovať. Ja to kamerujem. Nekamerujte vážne teraz, lebo ja už mám baterku tak na 5 minút. Ja to ešte budem lutovať podľa mňa, že... Aha, už to vyzerá zaujímavé aj z dola. Hlavne mi nekameruj plešino. To je nádherná plešina. Tá plešina je symbolom mužnosti a testosterónu, dobre? Ten, kto nemá plešinu, nemá poriadnu bakulu. Takže tak. Mám pocit, že musím schudnúť, lebo cítim, ak sa mi trase brucho pri každom kroku. Kámo, ale tu keď... Predstav si, že toto by sa tam odlomilo zrazu. Čo to je čistá smrť, ne? Je tam iná možnosť. Ja by som to chytil maličko, by som to podržal, dobre? A to keď urobíš ozvenu, pozri napríklad toto tu. To čo tam je? Včely. A ozvenu opadajú takéto veci. Am I there yet? Huh? Am I there yet? No, no, no. Long way. Nejaké bláto sa dotklo môjho kotníka. Dúfam, že to bol bláto nejaký mys. Tu aj opatrne, lebo keď sa šmykneš, choj prvý, choj si. Aspoň vieš, že keď sa vyjebeš, nemám dávať pozor. Sa mi zdá, že tu je to nejaké rečie. Ľudšia bude cesta dohor, na to sa pripraví. Uuu, to bude celka. Aspoň bude mať fitko, čo? Dve v jedno, fitko a zážitok. Počkaj, lebo tuto nejaká ledva chodí. Ty koko, skoro mi zostala v tom blate topánka. Tak sa zalepila donútra. Toto mám chuť zoskočiť, ale... Asi to nedám. Vieš, čo sa práve stalo? Čo? Našťastie je tu len širší chodník. Stalo sa. Pamätáš, ak sme sa vtedy v Madride ponáhľali? No. Tak čo? No, tak jediný vozičkári išli pred nami. Ja. Á, tam. Čo? Čo tam sa ocitil milk. Predstav si, že oceán by sa sa videl. To by nad nami musela byť nejaká voda. Myslíš? Ale keď... Tá búrka, keby sem prišla, to by ma zaujímalo, že čo by sa dialo. Počkaj, toto si urobme fotky, taká medizá stránka. Chcel by si tu ošukať nejakú holku? Prečo práve tu? Neviem, tak na medizu. Tam dole neviem, či není aj nejaká rieka.
Davidek, kde seš? Mám dobrú správu, tu už to není také riedke. Ale vedel by som sa schovať, keby tu hento padalo, tak sa schovám tuto. Fúha, to je nejaké strmé, kurňa. Janošikové diery, pozri. Čo? Nechoď ak do strany, prosím ťa, nerobí hambu aj tu. Mal som ťa natočiť, ak si sa vyjebal, vlastne to mám na videu. Ak si sa vyjebal, hora. Branislav. Počkaj, to kde bolo? Kam ale? Ja sa normálne tu bojím ísť. Čo keď mi tu nebár, čo mi tu môže padnúť na hlavu? Som vybavený. Ty kokos. Schodíky, kam to vedlo? Ja už som nedočkavý, čo je na konci. Dúfam, že tam nebude nejaká trapná vec, lebo to ma trošku tiltne. Aha, tu je nejaký strom. Ty vole. Tak to áno. Všetci akí turisti oblečení. Už tu čakám iba tie typické tatranské gate turistické, dlhé až po zem. S takými nášivkami na kolenách, karovanými. Yeah. Is there anything interesting? Yeah, anything else like... Not really, but when you get really bottom and then go up, and there would be some nice spots. Where? There. It's around like Sunrise Point. It's about 40 minutes away. Oh. 40 to 1 hour maybe. Okay. Because it's going uphill and I'm coming downhill. So. Oh. What else is like trees and this? Or some just views or? Those stone views. Stone views are wonderful down there. The views of the sun. Ah, what? Hey, so it's sunset is going on. Sunset? That's thing. Have a good day. Okay, you too. Thank you very much. Ešte tu bude cesta do kopca teraz. Pôjdeme hore. Nejdeme tam určite. Prečo? Tam chceš ísť? 30 minút. No. Strašná pár. Počkejme. Nechcem ísť hneď za ním. To vyzerá čudne. Počkajme aspoň chvíľu. Koľko to je do výšky? A my trulovia ani vodu, nič sme si nezobrali. Tu teraz odpadneš na štuku. Čo by urobila tvoja babka, keby sa tu ocitne, alebo mama v tomto mieste? Teda? Niekto by musel na nositka hodne. Hej. Alebo vrtulník. A cibula by zvládol toto? Ne, celá. Ale... Už to začína. Všimni si, ak sú tu všetci oblečení, ak takí tatranskí horolezci a... V riflíkoch, bez batoha, proste si tu ideme. Ja som tak unavený, že som aj nevedel rozprávať. Ja to možno behom dám. Vieš, čo sa hovorí? Pomaly ďalej zájdeš. Teraz prenasleduje toho Číňana. Čína dostal skoro infar len pri našej prvej otázke. A teraz keď za ním začne utekať, neviem. Čo je toto? Čo je to také biele? Ja som si toto pomýlil s iným miestom do Riti. Až by som možno nešiel dole. Darmo, my sme takí bratislavskí turisti. Idem teraz začať. 3, my ak si máme vystúpiť z auta,
a urobiť fotku pri útese a to, týmto hasne. Stopky stopujú, kto bude skôr. Challenge, 100 eur. Aha. Áno. Čo je? Kde je teraz tvoja odvaha? Kde je tvoja odvaha? Jaká odvaha? Aha. Nejak zaostáva. Som úplne vyriešený. Takže aktuálne sa nachádzame vo výške 2580 metrov v parku s názvom, jak sa to volá? Bryant Park, a nachádzame sa na Bryant Point s takýmto výhľadom. Gerlachovský štít má netuším 2600 či 2800 max. Na 10 minút odchod všetci. To sa nedá predplatiť takéto niečo? Toto keby sa dá, za to by som ochotný bol všade zaplatiť, aby ani jeden človek. A koľko by si bol za to ochotný zaplatiť? Kľudne by som aj 10 dolárov dal. Že na 10 minút majú zákaz všetci okrem 10 teba. 10 eur 10 minút. No to by si sa vysmiali, to by malo hodnotu tak 500 dolárov podľa mňa. Alebo... Môže ma nebude nikto otrovať, ak sa ho potiaľ. O takomto kľude si tu? No ale poďme do piču, lebo naozaj mám to. O takom kľude si tu sníval? Čo? Davide! Tento druhý výhľad bol lepší. Ten zime, čo sme boli knihu. Môže ešte breskajúce decka ti nedajú dýchať na takomto útese. Tuto bol nejaký dobrý viewpoint. Tuto, pozri, odtiaľto. Však ideme, ale tuto, pozri. To je nález viewpoint. Takto. Všetci majú aké topánky, ja mám šlapky. Aha. Takto sa chodí v šlapkách, dámy a páni, do výšky 3000 km. Jo, 3000 metrov. Rozlúčime sa. Čo som tu počkal? Kam? Takto si vyložím nohu sem. Slapkový cliffhanger v akcii. Teraz dám ešte aký status, že táto šlapka bola vyššia ako vyššie celý kokoti. Tak čo si to bylo? Akurát sa schovávajú. Fú, ale čo keď ten pes skočí z útesu? Chcem vidieť flying dog. Dobre, dobre.